Jednou z možností, ako jednoducho pomôcť našej planéte, je zber použitého kuchynského oleja. Môžete ho odovzdať na vybraných čerpacích staniciach alebo na pravidelných mobilných zberoch. A prečo je to správne? Splachovaním do kanalizácie vlastne poškodzuje tieto kanalizačné potrubia. On sa nalepí na tých potrubiach znútra, na čo sa nalepujú ďalšie nečistoty a vlastne spôsobuje nepriechodnosť týchto potrubí. Pri vylievaní napríklad do životného prostredia sú to oleje a tuky, ktoré znečisťujú podzemné vody. Zákon o odpadoch ukladá obciam povinnosť zabezpečiť zber takéhoto oleja v pravidelných intervaloch. V Hlohovci sa zbery uskutočňujú od roku 2020. Jeden z nich sa konal prednedávnom na mobilných odberových miestach po celom meste. Občania túto možnosť využili a za použitý olej dostali litre nového oleja či ocot. Ten olej je špinavý a obsahuje nejaké zvyšky vypraženia a môže obsahovať aj mas. Väčšinou ho nosia v PET fľašach. A to je vlastne aj správne. 6 litrov oleja som nazbieral. Minimálne pol roka mi to trvalo. Väčšinou som smažila, do fritézy používam, ale aj na bežné smaženie, že keď mi zostane, tak to zlievam a tak je to dobrý spôsob. Čo ste za to dostali? 5 litrov octu, aby sa to vlastne zužitkovalo ešte. Nech to má význam svoj. Určite sa pýtate, kam tento zozbieraný olej putuje ďalej a na čo sa využíva. Znečistený olej sa dostane do spoločnosti na spracovanie takéhoto oleja v Leopoldove. Táto spoločnosť je dokonca jediná svojho druhu na Slovensku. Vyzbieraný použitý olej sa u nás za prísnych podmienok ekologicky spracuje v našom výrobnom závode v sediacom v Leopoldove, kde sa teda premení na emisne úsporné biopalivo bionaftu. Používa sa ako teda prídavná zložka do biodizlu, či už do letnej zmesi, zimnej zmesi. Po prevoze sa tieto vyzbierané odpadové oleje z plastových obalov vylievajú do IBC kontajnera cez lievik s ositom. Tam sa zachytia všetky nečistoty, prípadné masti sa zahrajú, aby sa rozpustili. No a následne sa po prefiltrovaní a naplnení 1000-litrového IBC kontajnera prečerpá ten olej do výroby. Minulý rok sa odovzdalo celkovo viac ako 2000 litrov. Na poslednom februárovom zbere 2022 v Hlohovci pracovníci vyzbierali 600 litrov. Ďalšie mobilné zbery použitých kuchynských olejov budú v máji, auguste a v novembri, vždy na ulici Šoltézovej 22, na námestí svätého Michala, na konci Slepej ulici pri kostole, na Nitrianskej a Mlynskej ulici. Na nič nečakajte a začnite zbierať túto budúcu pohonnú hmotu už dnes. Naša planéta sa vám poďakuje. Lívia Dolžalová, Hlohovská televízia.